Máme tesne pred ďalšími teda voľbami tento rok, ešte nás čakajú ešte nejaké tie voľby, ale a bohužiaľ v tejto krajine každé voľby znamenajú niečo iné, či už pre voliča, či už pre volebné okrskové komisie a tak ďalej a tak ďalej. Takže preto som opätovne tu, aby sme sa dozvedeli teda ja a diváci, čo tieto voľby, ktoré sú už teda teraz v sobotu. Tak poďme úplne od tých základných údajov. Čo sú to za voľby, kedy sa konajú a samozrejme dostaneme sa potom ďalej na kandidátov, strany a podobne. No, čakajú nás voľby do Európskeho parlamentu, kde Slovenskú republiku reprezentuje 13 poslancov. To znamená, že týchto 13 poslancov budeme voliť v sobotu. Kandidátne listiny do týchto volieb predložilo 29 politických strán a hnutí a na týchto kandidátkach sa nachádza vyše 300 kandidátov, presne tuším 342 kandidátov, takže naozaj majú občania z čoho vyberať. Každý občan, ktorý príde voliť, musí nájsť si svoju volebnú miestnosť. Voľby začínajú o 7 ráno. Kvôli voľbám do Európskeho parlamentu, ako aj kvôli každým iným, sme zriadili 8 volebných okrskov. Sú to tie tradičné volebné okrsky a v nich sú teda pridelené obce, ulice, tak ako inokedy. Bude 8 volebných okrskových miestností, sú tam dve zmeny. Okrsku číslo 5, ktorý volil v základnej škole na ulici Fráňa Kráľa, je zmena len v tom, že volebná miestnosť bude pri školskej jedálni. To znamená, že bezbariérovým vchodom, ako keby do školskej jedálne, treba vojsť a tam už sa hneď zorientujú. Hneď oproti vchodu bude volebná miestnosť. No a ďalšia zmena bude vo volebnej miestnosti číslo 1, teda v okrsku číslo 1. Nebude volebná miestnosť na mestskom úrade, ale bude tento raz v Dolnom Kaštieli, kde je vchod do obradnej miestnosti. A kvôli čomu ste pristúpili k tomu, že práve tieto dve miestnosti sa nie sú pôvodné? No, je to hlavne kvôli tomu, že je veľmi veľa členov v komisiách. V niektorých komisiách je 16 členov, čo ešte doteraz nikdy nebolo. Čiže za to volebná miestnosť číslo 1 bude inde. A je tam bezbariérový vstup, hej, čiže nie je problém. A volebná miestnosť, ktorá bola v prístavbe základnej školy, bol dosť ďaleký vstup k nej, lebo sa muselo prechádzať asi dvoma chodbami. Hej, a ešte obmedzovali sme trošku vyučovanie, lebo už v piatok na obed sa tie miestnosti chystali, v pondelok sa ešte len odstrojovali. A takto nebudeme nikomu prekážať, tá miestnosť je voľná, takže ju môžeme prichystať už možno zajtra, štvrtok a môže sa v sobotu používať. Mhm. Čiže dá sa povedať kvôli množstvu členov v tých komisiách. A bezbariérovosti pre občanov. To znamená, mohli by tie miestnosti už zostať aj do budúcich volieb, takto, ak sa osvedčia? Ak sa osvedčia, tak isté áno. Pravdepodobne tá v základnej škole určite. Ste našli lepšie miesto, takto povedzme. Určite. Toto bude lepšie. Dobre. Vráťme sa teda ešte späť k tým samotným voľbám. Ja ako volič, keď prídem do volebnej miestnosti, čo dostanem, čo mám urobiť a koľko krúžkujem, krížikujem a tak ďalej. Keď volič príde do volebnej miestnosti, dostane od volebnej komisie 29 hlasovacích lístkov. Čiže za každú politickú stranu alebo hnutie jeden hlasovací lístok. Na tomto hlasovacom lístku bude maximálne 13 mien a z tých 13 mien si môže, ale nemusí, vybrať maximálne dve mená, ktoré zakružkuje, alebo lepšie povedané vyznačí a týmto dvom kandidátom vlastne dáva svoj prednostný hlas. Čiže z tých lístkov buď hodím jeden tak, ako je. Áno. A vtedy volím, dá sa povedať, stranu. Stranu. Alebo ak sa rozhodne, môžem jedného, prípadne maximálne teda dvoch, zakrúžkovať. Áno, zakrúžkovať to jeho číselko. Áno. A tým mu dám väčšie preferencie. Teda to, presne tak. Tej strane. Dobre, s ostatnými lístkami, teda tými zvyšnými, 12. No, sa odovzdajú do na to pripravenej nádoby, čiže vlastne sa zahodia aj tie lístky. Treba zahodiť. Dobre, tieto voľby sa vydávali a vydávajú voličské preukazy ešte stále?
máme áno. stredu, štvrtok, dokedy sa vydávajú? Voličské preukazy sa vydávajú do štvrtka 22. do konca pracovnej doby. A kde? A kto u nás môže požiadať? U nás na úseku evidencia obyvateľov a môže požiadať každý volič, teda každý občan, ktorý je voličom a v deň volieb sa nebude zdržiavať buď na území mesta, alebo na území tohto štátu, alebo v inom okrsku. No a čo ten občan teda potrebuje k tomu? To príde sem s občianským alebo s pasom a povie, že chce voličský preukaz, alebo potrebuje na to niečo vypísať, nejaký formulár? Alebo... Mal by podať žiadosť na úseku evidencie obyvateľov, čiže vlastne na matrike u nás. A na základe tejto žiadosti mu bude na počkanie vydaný vlastne voličský preukaz, voličský preukaz. Mm-hmm. Pokiaľ by písal mailom žiadosť alebo listom, tak ten voličský preukaz mu bude odoslaný. No len takéto veci to treba včas, aby mu mohol byť aj doručený. Pre túto chvíľu asi to už nepripadá do úvahy. Nepripadá veľmi do úvahy, áno. To sú voličské preukazy. Viem, že už sa teda dlhšiu dobu, myslím, niekoľkých rokov v našom štáte hovorí o elektronizácii volieb. Tieto voľby môžem alebo nemôžem? Existuje to? Funguje to? Že by som eventuálne odvolil aj cez internet? Zatiaľ neviem o tom, že by sa dalo. Určite sa ešte v týchto voľbách nedá voliť elektronicky. Mhm, čiže nedostanem od nikoho žiadny kód, aby som elektronický nie. Podpis a tak ďalej, aby som mohol odvoliť. Čiže nedá sa. Ale uvažuje sa samozrejme, veď ako elektronizácia verejnej správy prebieha, ale asi je to dosť náročný alebo veľmi náročný proces, takže ešte k tomu nedošlo. Ešte pár rokov asi si počkáme na to, asi aby tak. To bolo samozrejmosťou pri každých voľbách. Sú nejaké, keďže a na samom začiatku som povedal, že žiaľ v tomto štáte každé voľby znamenajú niečo iné legislatívne. Sú nejaké špecifika, iné špecifika pre tieto voľby, či už čo sa týka samospráva alebo čo sa týka samotného voliča? Myslím si, že nejaké zásadné zmeny nie sú. Možno, že takým špecifikom je len to, že politická reklama sa nemohla vysielať pri týchto voľbách v mestskom rozhlase. To napríklad nebolo povolené. A možno špecifikom je aj to, že okrskové volebné komisie sú inštruované, aby veľmi opatrne pristupovali k voľbe jednak na voličské preukazy. Tie voličské preukazy sa od voličov odoberajú po voľbe, teda pred voľbou, tak. No a ďalej voľba na cestovný doklad, v podstate na cestovný pas. Čiže tam sa do pasu sa potom musí, okrsková volebná komisia musí poznamenať, že takýto občan už volil, aby nemohol cez ten cestovný pas voliť aj niekde inde. Niekde inde viackrát. Čiže tohoto viackrát. Sa obáva viac menej Európska únia, preto dala... Tak, aby boli tie voľby regulérne. Takže... Vieme, že sa to už zneužilo niekedy v minulosti, alebo dalo by sa to zneužiť, takže toto je možno také špecifikum, že vlastne boli je taká zvýšená pozornosť. Pri tomto ano. Type voľby. Áno. Navoďme si ešte takú situáciu v podstate, kedy ja ako volič nie som s niečím spokojný, alebo ja neviem, možno som dostal nie všetky tie hlasovacie lístky, alebo som sa pomýlil a chcem ešte raz a tak ďalej, kde sa môžem sťažovať a podobné veci. Tak každá okrsková volebná komisia má svojho predsedu alebo podpredsedu. Jeden z nich musí byť neustále v miestnosti volebnej. No a potom existujú obvodné volebné komisie. U nás najbližšia obvodná volebná komisia je v Žiari nad Hronom. No a potom sú ústredná volebná komisia, ktorá vlastne tie sťažnosti prijíma. Čiže niečo malé sa môžem sťažovať hneď na priamo mieste. Priamo u predsedu. U predsedu. Niečo väčšie ma pravdepodobne odporúčia, že mám podať nejakú oficiálnu sťažnosť. Ak teda by bol záujem, tak ešte áno. Telefónne čísla na tie... poviem, v úvodzovkách nadriadené volebné komisie, bude každý zapisovateľ mať vlastne vo volebnej komisii u seba. A myslím, že sú už aj v tejto chvíli zverejnené na stránke a mesta, aj to možné, takže áno. Tam sú môžu pozrieť tí, ktorí sa chcú dozvedieť viac alebo potrebujú napríklad, to na sťažovanie. Dobre, na záver zhrňme to všetko teda, kde, kedy, od koľkej do koľkej môžu hlasovať, koľko tých lístkov, čo s nimi ešte zrejme tu pre voliča, tak jednoducho, aby to mal na tanieri. Každý volič musí hlasovať vo vopred určenej volebnej miestnosti.
kde táto jeho volebná miestnosť je, sa dozvie z oznámenia, ktoré mu mestský úrad poslal domov. Čiže každý volič dostal domov oznámenie, kde bude hlasovať, a tam má uvedené aj čas, čiže voľby prebiehajú 24. mája vo volebných miestnostiach od 7. rána do 22. hodiny. Čiže tie papiere, ktoré dostali, ak nedostali, tak v podstate určite mali každý sa mali sťažovať alebo ozvať na svoje. Ale aj tak v podstate je to stále štandardné, myslíme, tie miestnosti sú teda v tom jeho okrsku, až teda na tie dve zmeny, ktoré sme si tam povedali, ale v podstate je tá, že sú to miestnosti o kúsok ďalej, hej, že to nie je nejaká výrazná zmena, že by to nenašiel, keby zrovna nemal. Zároveň tie volebné okrsky sú zverejnené na našom webovom sídle, takže na stránke mesta všetko je zverejnené. Takže ja pre túto chvíľu ďakujem za tieto informácie. Aj ja ďakujem pekne. Dovidenia.